tu sa nám hrá priateľský zápas Manchester United a Wrexham. Celé to môžeš kúkať na Manchester United TV, 5 eur za rok to nie je tak veľa. A poďme si urobiť taký menší preview tohto zápasu. Trénerom Wrexhamu je Phil Parkinson, pôsobil aj v Sunderlande, v Boltone a v Bradford City. Jeho štýl futbalu, jeho taktika je veľmi jednoduchá, priamy futbal, priame prihrávky, rovno dopredu, protiútoky, nesústredí sa na držanie lopty a skôr sa sústredí na pevnú obranu a hlavne fyzickú, takže tam je hráč ako Hiem, Scar, Doyle, proste veže, klasická anglická obrana. A ďalšia dôležitá súčasť jeho taktiky sú hlavne silné krídla. Minulú sezónu zastávali Isa Kabore a George Thomason a niekedy aj Nathan Braithwaite, alebo jak sa hovorí, toho si môžete pamätať z Ipswichu. A tí tankujú hroťákov ako Sam Smith a Kiefer Moore. Myslel som centrami. A záloha klasická, dominantná, anglická, proste oni ťa zožerú. A ešte aby som nezabudol, majú silné štandardné situácie. Poďme si povedať hráčov, ktorí hrávali aj za Manchester United a išli do Wrexhamu. Prvý je Tom Heaton 2005-2006 sezóna, ktorý tam išiel iba hosťovať. Ďalšieho hráča si veľa z vás ani pamätať nebude, ani ja, ani o tom som nevedel. David Gaskell chytal za Manchester United v 60 rokoch a potom odišiel do Wrexhamu, kde odchytal vyše 100 zápasov. Ďalší je Thomas Bamford, útočník Manchester United, ktorý za United strelil 18 gólov, ale 1934 odišiel do Wrexhamu práve. A ďalším hráčom, toho budete už určite poznať, je Ben Foster, ktorý síce nehrával priamo, že z Manchester United do Wrexhamu išiel, ale hrával aj tam, no.